Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes to bude. Ja som to nazvala medovo-višňová torta, inak sa to volá včeli plast, pretože toto je recept, ktorý ma prosili niečo urobiť tradičné ruské. Takže medové cesto, krásne višne, pozerajte, to je prekrásna torta, takže poďme na to. Múku celozrnú hladku priosieme. Tak, pridáme prášok do pečiva, inak to je obyčajné medové cesto, nič zložité v tej torte nie je vôbec. Sa mi páči, že nič nešľaháme, vajíčka zmiešame s cukrom. Tak, obyčajne. A pridáme prášok do pečiva, áno. Tak, pridáme ku masla. Presný popis ingredientov, ako vždy, nájdete pod videom v popise. Pridáme med. Áno, a dáme to zohriať všetko. Treba dávať pozor, aby sa to veľmi sa neuvarilo. Hej, čiže pokiaľ len schladíme to, teda uvaríme a potom takto schladíme trošku, aby to nebolo až také viacej. A postupne pridávame múku na dvakrát. Tak. Tak, pomiešame. Druhú polovicu. No a ideme zamiesiť medové cesto. Tak, takže takto. Ono také bude trošku také, nie moc nejaké tuhé. Tak, dáme na to potravinárskú fóliu a dáme vychladnúť do chladničky. Takto hodinu asi stálo, vidíte, také trošku tvrdšie, to nevadí. Medové cesto také má byť. Keď pozriete ostatné recepty s medovým cestom, tak uvidíte to isté. Tak, takže vyberieme cesto na pracovnú dosku a trošku takto ohrieme. Aha. Rozdelíme na tri časti. U nás budú také tri vrstvy. No. Tak, dve zatiaľ odložíme. No a prvú časť zoberieme a treba ju vyvaľkať na tenko. Tak. No a budeme robiť také pasiky. No. Takže rozdelíme na také pasiky. No a pokladáme višne. A takto. No a také budeme robiť tuneliky. Tak, takže pomôžeme si. Cesto je tenké, to tak má byť, nie hrubé. Ano, čiže vidieť, dosť na tenko som vyvaľkala. Tak, no a hore len takto spojíme spolu, ano, aby višne boli vnútri. To je ten, v podstate ten efekt, ktorý ste videli, keď som rozrezala tortu, že všetky višne ako boli také rovnomerné. Hej. Tak, ďalej zoberieme formu. Ja mám 26 cm, áno. Môžete aj menej, viac neodporúčam väčšiu, lebo potom veľmi bude také rozťahnutá tá torta. Čiže buď 26, alebo potom menej, len musia byť všetky rovnaké. Takže dáme na spodok papier na pečenie, áno, vymastíme to. A teraz tie naše tuneliky takto poukladáme. Ale nie je veľmi blízko ku sebe, lebo oni keď sa budú piec, tak nám sa ako v objeme sa zväčšia. Ano, čiže takto poukladáme, trošku taký priestor tam necháme medzi. Áno, takto. No a dáme to vypekať. Takže pečieme približne 20-25 minút. 180, ja mám 200, ano,
Tak, pozerajte sa. Toto je prvý náš plast, áno. Tak. No a zatiaľ takto robíme ďalšie dva plasty. No a zatiaľ môžeme, kým sa nám tam chladie, posekáme orechy, ktoré budeme používať na ozdobu. No a teraz ideme urobiť akože krém. No krém to nie je, lebo používame jogurt a trstinový cukor. Len tieto ingredienty, len dva. Ano, a potom takto polievame. Tak, nezľaknite sa, naozaj polievame. Všetko to vsiakne akože v seba to cesto a potom také bude veľmi jemné, také vláčne. Tak, druhú vrstvu a trošku pritlačíme a zase polieme. No, keby vám bolo málo, ej, ako jedného treba si, ja mám dala 500 g jogurtu, keby bolo málo, tak kľudne môžete viac urobiť, hlavne, aby to bolo akože zaliate, tak akože poriadne. Tak, toto je už tretia vrstva. No vidíte, takže trošku mám málo, takže ešte treba pridať. No a potom, keď to urobíte, tak treba všetko posypať orechmi. No a necháme to stať až na, do druhého dňa. Keď vydržíte. No. Takže veľmi, veľmi je to chutné, odskúšané už mojimi kamarátkami, takže vrelo odporúčam. No, pozrieme sa ešte raz na tú nádheru. Tak, takýto krásny koláčik nám vyšiel. Tak, perfektný. Vyskúšajte. Tak, ďalšie, čo u nás robia, tak tu sú, ste sa pýtali, aké cukroví, hej, tak drobné, tak toto, čo vidíte, to sú hrybiky. Tak toto je tradičné ruská recept, robili to všetci. Ďalším takým tradičným, čo na nový rok u nás sa robí, tak to sú také šaláty vrstvené, takže takéto niečo u nás sa robí. Tiež už máme recept na kanále. No a snažia sa veľmi pekne to ozdobiť, napríklad aj takto. Potom to aj jesť treba. Tak, kde nájdete? Idete na hlavnú stránku našho kanálu, zoznam videa, potom kliknete na šaláty. Otvorí sa vám zoznam šaláty, no a potom už si vyberáte napríklad tento. Sláva torta som nazvala, vrstvený slávnostný šalát. Tak. No a potom môžete si vyberať z toho zoznamu, ktoré sa vám páči. Tak, no a na dnes je to všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Pozývam vás sa prihlásiť na odber nášho kanálu. Nezabudnite dať like, ja to sledujem, koľko lajkov dáte za recept, potom na zvonček. No a majte sa pekne. Dovidenia.